Dano klíny, hasičák. Majo Janka. Poďte k nemu. Haló, pane, počujete ma? Pane, počujete ma? Najlepšie. Haló, pane. Počujeme sa? Čo vás bolí? Dobre, hoši, auto stojí, môžete. Idem pacientovi. Haló, pani, počujete nás? Haló. Aj to normálne Teraz vám chytím hlavu a zákloním vám. Baterka odpojená, myš opálená, nájdeta. Viete mi povedať, ako sa voláte? Neviete? A viete, čo sa stalo? Janka drží hlavu, golier. Operačné, stredisko Stará Bystrica. Je na mieste, potvrdzujeme dopravnú nehodu na lesnej ceste, jeden osobný automobil, momentálne jedna osoba Viete, koľko máte aspoň rokov? pri vedomí, 16 ale rokov máte, moc dobre. nekomunikuje. Fakt sa neviete rozpamätať, že čo sa teda stalo. Alebo komunikuje. A ste Janka, ukradli auto, ako je to s alebo komunikáciou? ako ste sa dostali? Prosím? Ako je to s komunikáciou? Blabota, komunikácia nezrozumiteľná, nepamätá si, čo sa stalo, má 16 rokov, nevie, ako sa volá. Na lieky žiadne neberie, lieky sa nelieči na nič. Voláme policajtov. Neviem z neho nič dostať. Dobre, rozumiem. Operačné, Áno, stále na príjme, na drate. Drž hlavu. Ešte pacient vás niečo je bolí pri okrem vedomí, ale je dezorientovaný. Komunikácia, orientácia nie je. Krváca. Viete, kde sa Je nachádzate? to mladý chalan, má vraj 16 rokov, čiže určite poprosíme aj políciu Toto vás na bolí? miesto. Má nejaké Momentálne máme viditeľné vykonané... Viditeľné zranenia nevidím. Žiadne viditeľné zranenia nevidím. Dobre, viditeľné zranenia zatiaľ nie Boli sú ste sa v vraj. aute, alebo to boli ste niekto sami? Tam si boli v aute? Zatiaľ máme vykonané protipožiarne opatrenia a stabilizáciu auta. Príjem. Keby vás začalo niečo boliť, tak mi povedzte, Pôjde dobre? k vám aj Keby ste niečo posádka pociťovali. rýchlej zdravotnej pomoci. Dobre, časovo koľko asi? 14 minút. Dobre. A viete mi niečo o sebe povedať? Nie? Vravíte, že lieky žiadne neberiete, na nič sa neliečite. Ani o rodine mi neviete nič povedať? Môže hýbať končatinami. To si overť. Ešte nám Máte žiadny brata? Len bezník. prstami pohybe. Skúste pohnúť týmito prstami. Zmačknite mi prst. Nafta žiadna, olej žiadny, teče ma voda z chladiča. Vzadu to Mačkujte. isté. Dobre, dones tú Pohnite ľavou misku nohou. na kapalivy, daj podchladiš to, také teče. Pravou. Super. 2, 3. Ideme danú dosku, hej? Dobre, stoj. Majo, Pridržiaj. držím, áno.